je len vaša, poďte. Pani nám vypálili, už máme pri základní, pozrieme si kôž, vyšiel dokonale. Bečkár už to má za sebou, vybieha zo základní. Vyzerá buď na vyzuté tesnenie, alebo na zapojenie na jeden zvuk. Ale chlapi to nevzdávajú, stále bojujú. Pravdepodobne budeme zatvárať ľavý prúd, áno. No a teraz uvidíme, či sa to podarí odpojiť.